Slnečko sa zobudilo, popreťahovalo kosti, cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Vyleteli včielky prudké, motýle zašantia v tráve. Lienka ponáhľa sa kdesi, mravce slamku našli práve. Lienka ponáhľa sa kdesi, mravce slamku našli práve. Obzerá sa slnko zlaté. Evička, ňam, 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 ňam. Ňam, ňam. Svetá Mária, Matka No, Božia, tak. pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. No, no. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán je s tebou, požehnaná si medzi ženami. No, oblízkaj sa. Jako je krásna. Svetá No. Mária, Matka Božia, pros za nás Hojda, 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 spadla, mačka spojda, spadla. No, počkaj, no. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, No, čo to je? Ňam, ňam, ňam. smrti našej. Ňam, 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 ňam. Cirkom, papa? Jak sa krásne zalizovala. Ňam, ňam, ňam. V hodinu smrti našej. Ňam, ňam. No a zapík. Zapík ho tady. Tam? Aha. Cítka krásna. No čo to je? Tam? Úplne s silou mi ťahá tú ručičku. Ňam? No dobre, stačí, ňam? Ja, normálne, pača, koľko. Dobre, stačí. Stačí? Som dodala dôvod ešte to smršičku, papa, to bude fakt slávnostná večera. Všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. No, zapíkaj, no. Aby sme sa stali hodní Kristových prísľubení. No. Táno, ešte pozeráš tu? A chodím na ráno. Takže to odrývam. No? Počkaj tu? Tak? No, stačilo. Krásne zalizovala. Ňam, ňam, ňam. Pokračovanie bude v piatok. Slávnostná večera. Či obed. Slávnostný obed. No? No, poďte špapať prezlečené. Svetá Mária, Matka Božia, Yes. pros za nás hriešných, Povedz ahoj, tato. Ahoj, tato. Ňam, ňam. Ňam, ňam. Dobre bola večera. Ale teraz ideš poriadne. No. Tato. No, včera si mala zmrzlinku, či kedy to bolo v nedelu. A dneska už pokrok.
No, to je papa? No, papa? Ale to sa nenahráva. No? Dobré ránko, Evička. Ale to sa nenahráva. Varila myšička kašičku, malo pánom hrnčičku, tomu dala na palček, tomu zasa na balček a tomu malému nič nedala, iba prasiatko zakliala. Ale to sa nenahráva. No, ideme papať. Evička, ideme papať. Prvá mrkvička. No, tak to je pekné. No, prvá mrkvička. Ňam, ňam. Ňam, ňam. No, dáme sem. Tak. Hop. Čap, čap. Áno, vy už viete, že o 12:30 popoludní Čap, čap. každý deň od pondelka do Páči? piatku je tu rubrika Čo Čo tu vy na je? to? Dnešný Ňam, ňam. deň tohto týždňa Páči? je naposledy a preto si to trošku vychutnáme. V jarných mesiacoch kvitne celá príroda, stačí sa zastaviť pri jednom jedinom kvete, na ktorý pozerajú naše oči a pokúsiť sa slovami vyrozprávať jeho nádheru. A ty čo ti robí, čo ty robí, duško ťa určite bolí, ani to tam iba mám. Tam. Sesternica vás pozdravuje. Aj Miu. A Miu. Mala prísť. Povedieť. Že tu je príroda. Odchádza už nedelu. Ha? Už ide domov. A bola tu akože len pozrieť sa? Či aj Hľadať robotu. Mesiac a nič. Teraz je ticho, pred prázdninami mala prísť. Evička, srdiečko, ha? Také reči.